Takže ja by som poprosil pána Igora Krajčoviča zo spoločnosti Cemix, keby trošku možná naznačil, aké sú v súčasnosti trendy, ktoré možno naznačujú, čo tu bolo v úvode s predrečníkom povedané, že zateplovanie zatepleného. Dobre som to pochopil? Nech sa presne ti páči. Tak. Ešte prvne, než prejdeme k tejto konkrétnej téme, a možno dám pár takých štatistických čísiel, lebo my vieme presne, alebo teda vieme presne, koľko je približne domov obnovených. To je pekná kombinácia. Presne, koľko to je presne približne. ako štatistika, ale máme štatistiku, presne to som chcel tomu povedať. Máme to spočítané na úrovni domov bytových, čiže nevieme, koľko bytových tých domov presne, dá sa to nejako odhadnúť. Myslím, že 11% bytových domov je vôbec neobnovených. Ďalších 38% je čiastočne obnovených. A zvyšné sú komplexne obnovené. Čiže to môžem potvrdiť, že Slovensko teda patrí asi skutočne k lídrom. Ono sa stačí ísť pozrieť do okolitých štátov a do ich metropol, či je to Budapešť alebo nejaké poľské mesta, kde skutočne veľká väčšina tých bytových domov už opticky vyzerá, že nie sú obnovené. Kdežto u nás ten pohľad je trošku optimistickejší a to je dobré, lebo tá kvalita bývania a užívania tých bytov je potom na úplne inej úrovni. My máme ďalšie ambiciózne ciele, čo sa týka napríklad znižovania uhlíkovej stopy, ktoré teda od nás očakáva Európska únia. A tým, že ten vlak na Slovensku je dobre rozbehnutý, čo sa týka obnovy bytových domov, tak je to zase príležitosť, ako ďalej ešte posunúť stupeň obnovy tých bytových domov a vôbec bytového fondu a zlepšiť teda ešte ďalej kvalitu toho bývania a užívania, znížiť spotrebu a tým pádom aj prispieť nejakým environmentálnym cieľom, lebo taký je podtitul konferencie. Čo sa týka spoločnosti Cemix, ktorú zastupujem, tak my budeme pojednávať, alebo budeme vlastne zaoberať sa témou dvojitého zateplenia. Pretože ako si správne poznamenal, tak mnohé z tých bytových domov už sú zateplené, ale tým, že už tá obnova prebieha nejaký čas a pomerne dlhý čas, aj viac ako 15 a 20 rokov, tak tie domy, ktoré boli úplne v tej ranej fáze obnovené, tak boli veľakrát jednak čiastočne, čiže je tam potenciál na ďalšie aspekty obnovy. Ale aj tá realizovaná, najmä tepelná ochrana, ktorá tam bola, tak bola jednak neúplná a jednak už nezodpovedá ani dnešným normám, ale čo by možno nebol problém, akoby samotné zodpovedané normy, ale ani tá kvalita toho prevedenia, ten výsledný efekt napríklad tým pomerne tenkým zateplením nespĺňa ten účel. Nie je využitý potenciál tých úspor a tým pádom jednak nie je tam taký komfort bývania, ale ani tá úspora energie nie je taká. Čiže tu prichádza ako jedno z možných riešení, ja sa už zameriam skutočne na to dvojité zateplenie, čo v podstate nie je nič iné ako zobrať pôvodné zateplenie, pozrieť sa teda na to, asi budú nejaké dôvody na doplnenie toho zateplenia, de facto pridať tam ďalšiu izolačnú vrstvu a s ďalšími vrstvami, ktoré sú na povrchu. Krátko spoločnosti Cemix, my sme v podstate medzinárodná spoločnosť, člen skupiny Lassersberger, je to stála rodinná spoločnosť, ktorá sa zaoberá širokou skupinou výrobkov od surovín cez keramiku a stavebné materiály, konkrétne zastupujeme stavebné materiály, to znamená, keď sa bavíme o tých systémoch zateplenia, tak sú to systémy ETIX a fasádne obmietkové zmesy. A pôsobíme najmä teda v Strednej Európe, ako vidno z tej mapy. A v skupine máme spoločnosti ako sú Rako a Cezeron, ktoré patria k najväčším keramičkám, čiže pôsobíme vôbec tak komplexnejšie v tej stavebnej oblasti. Keď sa vrátim k tomu dvojitému zatepleniu, to sa volá po anglicky tzv. Double ETIX, tak ja to len v stručnosti prebehnem, lebo do väčších detailov určite budú mať naši sledujúci príležitosť ísť počas konferencie KOBD 2024. Ale v zásade tie dôvody, prečo to zateplenie zase zdvojiť, alebo teda opätovne aplikovať, je ich tá niekoľko. Myslím, že prevažujú tie prvé dva. A poprvé nedostatočné zateplenie, nedostatočná teplná ochrana, to znamená tenká vrstva izolantu. Za tenkú vrstvu izolantu určite považujem hrúbky izolantu menej ako 8 cm, mnohé sú aj v hrúbke 5 cm, takže to je presne kritérium, ktoré je tu splnené, že ak sú také bytové domy a tých je pomerne dosť tých hraných dôb, tak to je kandidát, ktorý by určite mohol zvážiť doteplenie, lebo ten nárast kvality a zníženie spotreby bude markantné. No a druhý taký hlavný dôvod je degradácia toho existujúceho súvrstvia. Jednak sú tam rôzne korózne javy, biokorózia, ktorá čiastočne odstrániteľná, neodstrániteľná.
Dá sa tá fasáda nejaký zachrániť mnohokrát už, ale je v takom stave, že nie. A prípadne sa rozpadajú aj tie vrsty pod tým, či je to napríklad tá armovacia lepiaca stierka. Potom sú tam niekedy statické problémy alebo problémy s rôznymi izolantami, ktoré treba už nespĺňajú požiadne normy. Takže to sú skôr také okrajovejšie problémy, ale myslím, že tá hrúbka izolantu a vôbec vzhľad a funkčnosť tej existujúcej fasády po zateplení, to sú také dva dôvody, prečo by mali niektoré bytové domy zvážiť a majú teraz príležitosť zvážiť dvojité zateplenie. Ak by si mohol povedať, asi kam smeruje tá hrúbka toho izolantu dneska, v akým teda hodnotám? Taká orientačná hodnota bude okolo 20 cm. No a v stručnosti, ako sa to dá spraviť, tak samozrejme to nie je také jednoduché, ale namiesto kompletného strhnutia toho zateplovacieho systému, ktoré samozrejme, keď už je to v veľmi zlom stave, tak ani to sa nedá vylúčiť, ale pokiaľ možno, aby som odporúčal to vyskúšať zachrániť, ak je ten systém ešte v stave na záchranu, že dá sa v podstate na existujúci systém aplikovať ďalší izolant, prípadne je také medziriešenie, že sa dá vlastne odstrániť to prvé súvrstvie, ale zachovať aspoň ten samotný izolant. Že dá sa dole kvázi fasáda s tou siečkou a tou stierkou, ktorá je pod tým lepiacou a aplikuje sa na to nový systém. No a keď je tá fasáda ozaj v zlom stave, tak už tu nehovoríme o dvojitom, ale o úplne novom zateplení, ale to je to krajné riešenie, ktoré... Práve to som sa chcel spýtať, akú máte takú všeobecne skúsenosť? Prevládajú tie riešenia, že sa zateplí zateplené, alebo že sú po 20 rokoch, povedzme, tá tepelná izolácia už v tak zlom stave, že je lepšie ju úplne odstrániť? Ja by som skôr sa priklonil k tým prvým dvom alternatívam, aj keď teraz sme presne v dobe, kedy sa to láme, lebo teraz presne tá fyzická aj morálna životnosť toho zateplovacieho systému sa blíži niekde ku koncu. A málo ktoré je v takom zlom stave, že ho kompletne treba strhnúť, ale samozrejme sú tie prípady. Určite je rozumnejšie aj z tých dôvodov, ktoré uvediem za chvíľku, zvážiť to doplnenie, to je ďalšie vrstvy. Tu je len taký detail, o ktorom sa budeme baviť potom podrobnejšie na samotnej konferencii. Samozrejme, absolútna podmienka je bezpečnosť a funkčnosť toho nového systému, aby sme to nerobili zase na ďalších 5-8 rokov, ale aby tá životnosť bola optimálne až 30 rokov, ak nie minimálne 20. Čiže to kotvenie a vôbec to previe... Vieš, čo si týmto povedal? Dneska priemerný vek bytového fondu je okolo 50 rokov, aby sme sa nedostali medzi storočných. Teraz to hovorím tak trochu úsmevne, ale áno, častokrát sa to aj stáva do tej polohy, že sa predĺžuje životnosť, samozrejme. No to je ten optimálny stav, však nikto si nechce kúpiť treba byt v panelovom dome s tým, že za 20 rokov sa bude búrať ten panelový. To by asi dosť mrzelo tá investícia. Ináč, ja by som doplnil, ako nech sa páči. Poznámku, čo sa týka z pohľadu zhotoviteľov, že ak v akom stave sú tie pôvodné etixy alebo zateplovacie systémy, tak je faktom, že tá norma pre zhotoviteľov 73291 predtým nastavovala trošku iné parametre, ako sú súčasné. To znamená, jednak to boli normové hodnoty, ktoré boli na veľmi nízkej úrovni. Dneska tá norma už po tých revíziách je už v takom stave, že počíta aj so zdvojeným zateplením, etix na etix. A samozrejme aj norma pre kotvenie, to je 0,2, zase počíta aj s tými novými technológiami, treba z injektážnej kotvy, ktorú tu máte krásne odprezentovanú. Takže zhotovitelia už vedia, ako to robiť a teraz ide na dodávateľoch, aby naozaj pripravili tie materiály tak, aby zhotovitelia už mali to pripravené na priamu realizáciu. Vlastne ďakujem za doplnenie. Máme niekoľko víziev, ktoré súvisia s tým dvojitým zateplením alebo double ethics. Čiže je určite nutné spraviť správny nový tepelno-technický výpočet, porovnať aktuálny stav s novým, treba dobre spočítať bilanciu vodných pár, aby neprišlo k nežiaducej kondenzácii uprostred izolantov alebo niekde v múrive. No a sú tam ďalšie aspekty, o ktorých sa budeme baviť podrobnejšie na KOBD. Ja len ukončím tento vstup tým, že by som vyzdvihol tie prednosti, čiže ak sa bavíme o tom, že nejdeme tie už zateplené bytové domy kompletne sanovať a robiť to zateplenie znova, tak takéto dvojité zateplenie výrazne skráti čas na výstavbu, lebo nadväzuje na niečo, čo už je spravené. Ako vidíme na tých obrázkoch, je to výrazne nižšiu ekologickú stopu zanechá, lebo nevyhadzuje sa ten pôvodný izolant, nezaťažuje sa odpadové hospodárstvo, že celkovo tá stopa aj uhlíková, aj vôbec ten ekologický dopad dvojitého zateplenia je oveľa menší, ako keď sa tá fasáda robiť na novo z dôvodu nefunkčnosti aktuálnej fasády a podobne. Takže tým by som asi ukončil ten môj vstup k tomuto príspevku, k tejto téme vôbec tepelnej ochrany budov po novom, ktorá vlastne spočíva v dvojitom zateplení. Ďakujem veľmi pekne.